Keď sa na šidla pozrieme, nám vadí preto, nám normálnym mužom, lebo nám pripomína našu vlastnú slabosť. Ospravedlňujem sa. Napadlo mi, že vám ukážem jednoduchý svet pána Filipa Sulíka, s ktorým teda už mám jednu osobnú skúsenosť. A bude to aj taký odkaz pre jeho fanúšikov, ktorí mi chodia diskutovať na môj profil. Totiž, pán Sulík o mne, ale aj o ďalších. Často hovorí, že sme nejakí lúzri. Si predstav, že sa ráno zobudíš, pozrie sa do zrkadla, si on. Tak čo urobíš? Zabijem sa. Nie. Vtipné. Ale viete, čo je zaujímavé? Keď bol predčasom so mnou v tom dueli u Šimona Žďarského, tak bol trochu iný. Akože nesúhlasil so mnou, to nie. Ale inak mi vykal. Ani v jednej vete mu nenapadlo dať poznámku na moje ráčkovanie. A dokonca na konci hovoril, že podľa neho nevyzerám až tak zle. Čo na ňom oceňuješ? Ja som prekvapený, aký je vysoký za život. Ja som čakal, že bude nižší. Je Čakal? aj lepšie stávaný, ako som čakal. Akože celého stavba tela bola taká... Ja som čakal takého malého, takého rozkysnutého, takého... Okay. Ale normálne akože zdravá stavba tela, vysoký, akože v pohode. To je zaujímavé, to som nečakal. Ani ja som to nečakal. Ale aj po tej debate sme tam spolu ešte pár minút sedeli a mali small talk o tom, ako mu ten hejt dobre vynáša. Na konci sme si podali ruky a to nebol nejaký jeho náhly skrat. On bol o pár dní neskôr ešte v nejakom podcaste, kde znovu o mne rozprával, že v niečom mám jeho rešpekt. A bol som veľmi milo prekvapený zo Šnídla, že teda naprvú povedal, že jasne, ja si vážim na ľuďoch, keď veria, že niečo je správne. Verím, že on verí, že to, čo robí, je správne. A keď idú naprieč strachu, naprieč nejakému odporu ich okolia. Že to som akože mi bolo sympatické. Že napriek tomu, že sa bojí, že mu to je nekomfortné, tak tam akože išiel a celkom akože dobre to ustal. No, čo si o tom myslíte? Hlavne vy, Sulíkovi fans, ktorými chodíte na profil opakovať jeho hlboké myšlienky a píšete, aký je to správny chlap. Toto je tak chlapské, že? Tak maskulíne. Pekne na diaľku, spoza búčky si točí videa, aký som lúzer, keď na to nemôžem reagovať. Ale naživo, face to face, hovorí napríklad ešte raz aj niečo takéto. Okay. Ale normálne akože zdravá stavba tela, vysoký, akože v pohode. To je zaujímavé, to som nečakal. Ani ja som to nečakal. Záver. Fanúšikom pána Sulíka dávam na zváženie, či si nenájdete trošku iné vzory, ktoré nejdú takto pod úroveň. Ďakujem za pozornosť.